Čo nezdvíha? Čau. Čo ty tu? Vraj si chorý na srdce, ja som si vždy myslela, že na hlavu. Kto ti zase čo povedal? Dozvedela som sa o tvojom zlom psychickom, fyzickom, zdravotnom stave. A ty si sa dosrala a prišla si si skontrolovať, či je to pravda? Áno. Zaujíma ma to, pretože ak otrčíš tie kopytá, tak som stále tvoj potenciálny dedič. Keďže nemáš deti a so Soničkou si sa neoženil. To je neveriteľné. Ty si naozaj neskutočne rafinovaná mracha. Takže neumieraš? Môžem ísť? Počkaj. Prečo si zdrala? Z toho sanatória. Lebo som objavila čaro hry hrať sa s tebou na schovávačku. A baví ma to čoraz viac. Pa. A buď dobrý. Nie. Ja ti neverím. Ty hnusoba. Bála si sa o mňa.